Takže sme tu opäť. Sečilce Univel, ideme robiť výfukový systém na BMW M6. Z e-shopu sme dostali nejaké výrobky, konkrétne nerezové trubky, 70-ky, ktoré budú použité na downpipe a nejaké powerflexy strednavedúcemu. To použijeme vlastne na držanie výfuku celého. Takže poďme na to. Ideme vlastne prerobiť výfukový systém kvôli tomu, že doteraz som používal výfuky do kapoty, ale bol to jednak strašný zvuk, taký uprdený. Za druhé, nemali sme prepojené tie výfukové trubky, čo je že vraj veľmi potrebné, jak sa to volá? X-Pipe. No, X-Pipe, že tam musí byť kvôli tomu, že majú nejaké sonické odozvy, či čo, proste nejaké delfíny tam sú. A ďalšia vec, že podľa predpisov už to veľmi ani nechcú dovolovať, takže výfuk by mal končiť za sedadlom vlastne šoféra, najskôr jak sa dá. A ďalšia nevýhoda bola tá, že stalo sa mi na preteku, že mi proste zdochol motor, nevedel som kvôli čomu. Vtedy to bol problém s odpájačom, ale strašne lialo. A teraz som sa veľmi bál, že keď mi do tých rúr natečie voda do tých horúcich turb, že proste vybuchnú a niekde odletia ďaleko, kde ich nenájdem. Takže jediný problém, čo je, že je tam fakt málo miesta, ale tu Johnny sa podujal na to, že to nejakým spôsobom vyrieši. Takže jemu sme to zverili do rúk. No a chodíme sa sem kochať a usmievať, jak sa vlastne veci posúvajú dopredu. Donesli sme mu pár vecí, čo chýbalo a tak pevne veríme, že na najbližšej návšteve už to budeme vedieť aj natočiť a vypočuť si nejakú zmenu toho zvukového ruchu. Musia nám dvere vojsť do kufra, takže zmenšujeme objem. Výborne. Takto nejako vyzerá výfukový systém na M6, ktorý sa prišli spraviť túto Johnnymu. Bolo to asi strašne veľa problémov, pretože je tam veľmi málo miesta za motorom, čiže to bolo treba sa nejako spraviť. Myslím, že tu je 70. Výruba je 80, redukované na 70. Na 70. A tu sa to muselo dávať do takého tvaru kvôli tomu, že je tam málo miesta. Strašne málo miesta je tam za motorom a jediný možný spoj, ktorý sme vedeli vymyslieť, aby to bolo demontovateľné, bolo vlastne takouto nasúvacou metodou, ktorá je dosť bežná vlastne v motošporte, čiže myslím si, že to bude fungovať. A ďalej myslím, že sa to rozširuje do 80. Áno, až nakoniec. Tiež miestami sa to zužuje. Tu je vlastne použitá stredná časť z BMW M5, ktorá je vlastne sériová, zachovali sme ju pretože je to 80, myslím, že 1 mm stena, čiže veľmi tenká stena, veľmi ľahká. A tam Johnny spravil vlastne koncovky, ukončenie tej diferenciály do zeme, aby to vlastne uťalo, aby to splňalo všetky podmienky vlastne na drifty. A myslím, že to celkom dobre vyzerá. Krásne sú tie tvary, tu je to tiež nejaké poštené, myslím. Hej, určite. Pri náprave taký diferenciál vlastne tam je najnižší bod a kvôli tomu je to skúčané, hej, tak môžem. Jasné, aby vlastne bola zachovaná tá 80, tak je to skúčané, čiže všade je to 80 a začína to 70, čiže veľmi kvalitný výfuk. Musia tu byť ešte nainštalované silent bloky, ktoré máme vlastne z e-shopu, powerflexy a ešte musia byť vlastne urobené tieto úkryty, aby sa to dalo robiť ten pružinový systém a myslím, že to bude hotovo. A som zvedavý na ten zvuk teda. Musí byť dobrý, to bude zaujímavé. Ja by som chcel len poukázať na to, aby ste si ľudia vedeli predstaviť, v jakom to mikropriestore tento človek dokázal tú hladicu upliesť. Tak na ukážku krabička cigariet, hej. Aby bolo jasné.
takřka gynekologická operace. Ako dobre, ne? Masaker. Ďakujem, nefajčím. A ja. Všetko máme už pripravené, Johnny už má všetko hotové. Mohli by sme všetko už napakovať. Akurát nám treba ešte vyvrtať lambda songy, aby sme sa trafili do týchto otvorov. No, vidíte. No, to tak. Nakoniec používame aj staré diely. V podstate tu stará matica, ktorá sa ešte dá použiť. Zachránime, čo sa dá. Bude sa to navávať vlastne na nový výfuk. Používame výfukové komponenty Powerflex, v podstate ide o držek výfuku. Majú výhodu v tom, že sú vlastne tvrdšie a pevnejšie ako klasické gumené silničky, čiže výfuk sa tak nekýve. A to je výhoda vlastne na drifterských autách s použitím týchto siln blokov, keďže vieme, že auto jazdí bokom, sú tam nejaké manévre, kde by ten výfuk mohol lietať a presne tento produkt tomu môže zamedziť. No takže vyrábame držiak na výfuk. Našli sme miesto pri nápravníci, takže si nameráme, akú dĺžku nám treba. Konečne sme dokončili výfuk, máme to hotové. Johnny do posledných síl bojoval, aby sme to nestihli, keďže zajtra máme uzavierky kvôli koronavírusu. Čiže dúfam, že Noro bude spokojný a vyzerá to celkom dobre. Ja už sa neviem dočkať, kedy naštartujeme. Chcem poďakovať hlavne Johnnymu, Univel za túto super prácu. Hlavne, Krásne. aby bola spokojnosť. Jasné. A hlavne bylo. Hlavne chcem oceniť, že si srdcia a že si sa tomu tak povenoval, lebo aj keď párkrát si možno zanadával, ale nevzdal si to, takže Nie, oceňujem tak. patrí. Díky.
Ďakujeme pekne, že ste dopozerali toto video až do konca. Zdieľaj, šeruj, lajkuj a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Ahoj.